Dobrý deň, dámy a páni, vítajte na tlačovej besede, ktorej cieľom je predstaviť novú pani riaditeľku Štátneho pedagogického ústavu, ako aj prvé opatrenia, ktoré tento ústav prináša. Zároveň chcem povedať všetkým učiteľom, že cestou, ktorou prezentujeme tieto opatrenia, je kvôli tomu, aby sa dostali čo najrýchlejšie k verejnosti, ale samozrejme, že ich budeme zasielať aj na školy a samozrejme, že ich uverejníme aj v našej webovej stránke. Ja ako opozičný poslanec som opakovane hovoril, že máme veľmi veľa organizácií pod ministerstvom školstva a že tieto organizácie v prvom rade musia byť podporné organizácie pre učiteľov a ja verím, že tak pod novým vedením nastane. Ja som aj minulý týždeň absolvoval stretnutie s pani riaditeľkou Hapalovou na Štátnom pedagogickom ústave a rozprával som sa aj so zamestnancami a musím povedať, že som mal z toho veľmi dobrý pocit, pretože všetci ľudia chcú veľmi aktívne prispieť k pozitívnym zmenám. Dovolte mi ešte vysloviť to, že pani riaditeľka je poverená vedením ŠPU a samozrejme tak ako na všetky riadiacie pozície, aj na túto pozíciu bude prebiehať transparentné výberové konania, kde sa zohľadnia v podstate všetky nároky, ktoré jednotlivé pozície sú. My hneď pri prvých rozhovoroch sme sa dohodli s pani riaditeľkou Hapalovou, že sa vytvoria usmernenia k hodnoteniu žiakov na základných školách a na stredných školách, že sa vytvoria usmernenia na redukciu učiva, pretože to je tá najčastejšia otázka, ak žiaci a študenti v tejto dobe nemôžu zvládať všetko učivo, tak aby sme mali usmernenie, ako budeme pokračovať v nasledujúcich mesiacoch a ako možno toto učivo budeme presúvať aj do ďalších ročníkov. Taktiež aj usmernenia, čo sa týka prijímacích pohovorov a maturít, kde budeme na tom pracovať a verím, že veľmi rýchlo to stihneme. My vnímame naozaj problémy zo strany rodičov, ako aj zo strany učiteľov v súvislosti so súčasným fungovaním vyučovania na diaľku. A preto chceme pomôcť a uľahčiť túto situáciu zvládnuť. A dovolte mi aj vyzvať školy, aby s rodičmi komunikovali, aby navzájom boli k sebe zhovievaví, aby navzájom sa akceptovali, pretože táto situácia, tak ako je náročná zo strany učiteľov, tak ja si uvedomujem, že je veľmi náročná aj zo strany rodičov. A ak sú nejaké otázky alebo informácie, ktoré by chceli či už učitelia alebo riaditelia vedieť, my budeme veľmi radi, keď nám napíšu cez náš portál Učíme na diaľku a tam následne im budeme odpovedať. Čo sa týka toho prvého usmernenia ohľadom hodnotenia, dovolte mi, aby som teda ešte raz predstavil pani riaditeľku Hapalovú. Poďakoval jej, že išla do tohto veľmi ťažkého, náročného obdobia. A nech sa páči, pani riaditeľka, máš slovo. V prvom rade prajem všetkým dobrý deň. Dovolte, aby som poďakovala pánovi ministrovi za prejavenú dôveru. Ja túto výzvu prijímam, ale prijímam ju s obrovským rešpektom, pretože tá situácia je veľmi ťažká nielen pre žiakov a ich rodičov, pre učiteľov a školy, ale je ťažká aj pre ministerstvo a jeho priamo riadené organizácie, ktorým nepochybne teda je aj Štátny pedagogický ústav a kladie pre nás nové výzvy nielen reagovať na to, čo sa deje, ale zároveň pripravovať tie zmeny tak, aby aj keď sa vrátime do škôl, tá situácia bola zvládnutelná a aby sme prispeli vlastne k dlhodobejšej a pozitívnejšej zmene v celom našom školstve. Ako už pán minister povedal, tak Štátny pedagogický ústav pripravuje viacero krokov, ktorých cieľ má byť najmä uľahčiť tú situáciu ako rodičom, tak aj školám a učiteľom a žiakom. A pripraviť vlastne tie usmernenia a odporúčania tak, aby žiaci mohli v riadnom termíne ukončiť školský rok a následne sa mohli vlastne v septembri, dúfame, vrátiť do škôl. Prvá séria našich odporúčaní sa týka práve oblasti hodnotenia a klasifikácie žiakov a budú zaslané v priebehu dnešného dňa školám a takisto zverejnené na portáli Učíme na diaľku. Hlavným princípom hodnotenia v čase prerušeného vyučovania je, aby bola zaručená spravodlivosť žiakov pri hodnotení a rešpektované vlastne individuálne podmienky na domácu prípravu, čo znamená, že nie všetci žiaci majú v súčasnej situácii prístup k internetu a takisto nie všetci žiaci majú rovnakú podporu rodičov. S týmto sme vlastne sa snažili formulovať tie odporúčania tak, aby tá spravodlivosť pri hodnotení žiakov bola dodržaná. Na základných školách sa preto pri priebežnom hodnotení počas prerušeného vyučovania v školách zastavuje klasifikácia, teda známkovanie.
To známkovanie sa zastavuje s účinnosťou od dnešného dňa, no zároveň učiteľom odporúčame v prípade, že už známkovali počas prerušeného vyučovania v školách, aby tieto známky nebrali natoľko do úvahy pri záverečnom hodnotení. Chceli by sme vlastne učiteľov požiadať, aby žiakom poskytovali hlavne v súčasnej situácii slovnú spätnú väzbu, ktorá by mala byť konštruktívna, mala by ich motivovať v ďalšom učení a zároveň by mala pomenovávať chyby, ktoré žiaci robia a aj poskytovať návody, ako tieto chyby odstrániť. V rámci záverečného hodnotenia, to je rozdiel oproti tomu prerušenému, vyučovaniu v školách vlastne umožňujeme školám hodnotiť žiakov slovne vo všetkých ročníkoch základnej školy. V tomto bode sa pripravuje aj zmena legislatívy tak, aby to bolo možné. Školy si teda budú môcť vybrať, či budú žiakov známkovať, teda klasifikovať v rámci záverečného hodnotenia, či ich budú hodnotiť slovne, alebo kombináciou oboch typov hodnotení. Výnimku tvoria prvé ročníky, pri ktorých zavádzame v tejto mimoriadnej situácii slovné hodnotenie ako jediný spôsob záverečného hodnotenia. Domnievame sa totiž, že zníženie známky by v prípade žiakov prvých ročníkov odrážalo skôr tú domácu podporu a mohlo deti demotivovať pri ich ďalšom vzdelávaní. Budem ti to odoberať. Riaditeľom škôl zároveň odporúčame neklasifikovať u žiakov tie predmety, v ktorých v čase prerušeného vyučovania v školách nevedia naplniť ciele predmetu. Sú to napríklad telesná výchova, výtvarná výchova, pri niektorých školách aj laboratórne cvičenia. V týchto prípadoch sa na vysvedčení uvedie iba to, že žiak predmet absolvoval. Rovnako neodporúčame v súčasnej situácii hodnotiť žiakov na základe testov a písomných skúšok a ruší sa povinnosť realizovať predpísané kontrolné písomné práce. Čo sa týka postupov do ďalšieho ročníka, žiaci základných škôl nebudú môcť byť zo žiadneho predmetu hodnotený stupňom prospechu nedostatočný alebo dosiahol neuspokojivé výsledky. Čiže v tomto školskom roku nebude možné opakovať ročník. Samozrejme, môžu nastať prípady u žiakov najmä druhého stupňa, kedy z nejakých subjektívnych dôvodov žiaci neplnia tie požiadavky, ktoré na nich školy kladú v domácom vzdelávaní. A v týchto prípadoch vlastne chceme umožniť, aby na základe rozhodnutia rady školy bol žiak preskúšaný. Avšak malo by to byť možné iba u tých žiakov, ktorí už aj pred prerušením vyučovania dosahovali neuspokojivé výsledky. Všetci štvrtáci a všetci deviatáci dostanú tento rok vysvedčenie aj s doložkou o ukončení príslušného stupňa vzdelania. V krátkosti iba uvedieme ešte opatrenia na úrovni stredných škôl, pretože tam si uvedomujeme, že študujú na stredných školách už starší žiaci, ktorí sú viac schopní samoštúdia. Preto v prípade stredných škôl je možné realizovať priebežné hodnotenie aj formou klasifikácie. Avšak to hodnotenie a známka nemôžu byť v súčasnosti znížené len na základe neplnenia požiadaviek zo strany žiaka z objektívnych príčin. Tými objektívnymi príčinami sú napríklad, že žiak nemá prístup k internetu alebo ho nemá v danom čase, pretože vieme, že v domácnostiach sa často nachádzajú viacerí žiaci a niekedy jednoducho nie je možné zabezpečiť, aby žiak presne v danom čase bol online prítomný. Zároveň takisto aj na stredných školách chceme umožniť, aby tým doplnkom klasifikácie, čiže známkovania, pri priebežnom aj záverečnom hodnotení mohlo byť aj slovné hodnotenie žiakov. Takisto ako v prípade základných škôl, neodporúčame hodnotiť žiakov na základe testov a písomných skúšok a ruší sa tiež povinnosť realizovať predpísané písomné práce. Rovnako ako v prípade základných škôl, žiak nemôže byť zo žiadneho predmetu hodnotený stupňom nedostatočný alebo dosiahol neuspokojivé výsledky, teda ani na stredných školách nie je možné v súčasnosti opakovať ročník. Avšak opäť žiak môže byť preskúšaný za podobných podmienok ako na základných školách. K ukončovaniu vzdelávania na stredných školách, čo teraz určite trápi mnohých, bude vydané samostatné usmernenie a dúfame, že v dohľadnej dobe. Ja iba v krátkosti spomeniem, že čo nás čaká, ako už spomínal pán minister, je to prechod portálu Učíme na diaľku pod štátny pedagogický ústav, pričom jeho obsah bude naďalej vytváraný v spolupráci aj s mimovládnymi organizáciami. Ďalšia vec, keďže v súčasnej situácii je vlastne nevyhnutné odpútať sa od predstavy, že počas vyučovania na diaľku sa dá prebrať naozaj všetko učivo, ktoré sme si naplánovali, tak pripravujeme odporúčania v oblasti obsahu vzdelávania. Čo by som chcela zdôrazniť, že je v súčasnej situácii dôležité nemať nerealistické očakávania na žiakov a ich rodiny, keďže mnohí rodičia aj teraz
pracujú alebo nemajú potrebné zručnosti na to, aby so svojimi deťmi preberali všetko učivo. Po Veľkej noci preto chceme zverejniť odporúčanie pre školy, na ktoré vzdelávacie oblasti a na aký vzdelávací obsah by sa mali v ktorom ročníku prioritne zamerať a aká by mala byť priemerná a maximálna hodinová záťaž žiakov na jednotlivých stupňoch vzdelávania. Na záver si dovolím iba povedať, že v súvislosti s tou aktuálnou situáciou nás aj na štátnom pedagogickom ústave čakajú mnohé výzvy a pokúsime sa flexibilne a pružne na ne reagovať. Naozaj taký komunikačný kanál bude portál Učíme na diaľku, ale pripravujeme tiež viaceré webináre pre školy, kde budeme aj online odpovedať na otázky od riaditeľov, učiteľov, ale aj rodičov. A zároveň by som si dovolila ešte povedať, že toto obdobie krízy pre nás predstavuje aj veľkú príležitosť, pretože mnohé z tých vecí, ktoré bude teraz treba akutne zaviesť, môžu byť zároveň aj pozitívnou zmenou do budúcnosti a udržateľnou zmenou, ktorá naše školstvo posunie smerom k lepšiemu. Tak vám ďakujem. V tej oblasti redukcie vlastne dôjde k vytipovaniu kľúčových obsahov v jednotlivých predmetov a zároveň k vytipovaniu oblastí, ktoré v súčasnej situácii nie sú akoby prioritné a týmto smerom pôjde aj to odporúčanie. Samozrejme, v súčasnosti učebné osnovy si tvoria školy, čiže cieľom štátneho pedagogického ústavu bude poskytnúť základné odporúčania a odsprevádzať školy, pretože ten proces musí prebehnúť na úrovni škôl. Oni vlastne musia aktívne pracovať so svojimi školskými vzdelávacími programy a učebnými osnovami, čiže odsprevádzať ich týmto procesom tak, aby to bolo urobené zmysluplne. Ja si uvedomujem, že u nás to slovné hodnotenie doteraz bolo možné naozaj iba na prvom stupni. Na druhom stupni prebieha, pokiaľ viem, iba na jednej škole, ktorá je v súčasnosti, tam prebieha experimentálne overovanie tohto slovného hodnotenia. A preto vlastne chceme využiť skúsenosti týchto škôl a práve začať organizovať webináre pre školy, kde budeme môcť odprezentovať, aké sú tie formy slovného hodnotenia, ako sa dá poskytovať. Musím povedať, že cieľom nie je ako opäť zaťažiť ešte viac učiteľov, ale skôr ich naviesť, že to hodnotenie má byť teraz hlavne individualizované, že nie je možné, proste musia zohľadňovať tie jedinečné podmienky každého jedného žiaka, ktoré nemusia vyplývať z toho, že ten žiak nemá záujem alebo motiváciu, ale situácia v mnohých rodinách je naozaj ťažká. Čiže pre školy poskytneme v tejto oblasti aj odporúčania, ako to slovné hodnotenie realizovať a zdôrazňujem, že je to možnosť a nie povinnosť, skôr možnosť, ako si školy môžu pomôcť, tak aby mali aj oni pocit toho spravodlivého ohodnotenia žiakov aj v súčasnej situácii, keďže môžu vidieť rozdiely medzi žiakmi. Hej, pravdepodobne to v tých prípadoch, pokiaľ by žiak za istých okolností tú skúšku neabsolvoval alebo mal naozaj neuspokojivé výsledky, tak by to bolo možné, ale zároveň to preskúšanie žiaka bude musieť byť realizované až po istom čase od obnovení vyučovania v školách, čiže v tom našom usmernení sú aj konkrétne termíny, čiže žiak by na takéto preskúšanie mal mať možnosť sa dostatočne pripraviť a aj s pomocou učiteľa, pretože naozaj sa môže jednať aj o žiaka, ktorý nemá dostatočnú podporu zo strany rodiny a v tých prípadoch ale odporúčame nepristúpiť k tomuto kroku. Ale naozaj akoby dať školám aj nejaký možnosť spätného kontrolného mechanizmu, keď majú pocit, že niektorí žiaci naozaj rezignovali na vzdelávanie, pretože vzdelávanie nám stále prebieha. Mm-hmm.
Ja by som sa vyhla nejakému zmetočnému informovaniu, tak odpoveď na túto otázku si dovolím odložiť na čas po Veľkej noci a dať aj slovo pánovi ministrovi, pretože myslím, že v tejto situácii je dôležité poskytovať jednoznačné odpovede a nemáme ešte uzatvorené všetky oblasti, čiže by to bolo nezodpovedné. Nebudem vedieť korektne ešte odpovedať, pretože ja som včera ešte len oznámil, že sa vytvorila pracovná skupina na ministerstve školstva, ktorou súčasťou je aj pani exministerka, pani Kalavská, pán hlavný hygienik, pán Mikás, samozrejme ľudia z ministerstva školstva, z ministerstva zdravotníctva, a oni nám majú dať odporúčanie, že či vôbec máme uvažovať nad niečím takým, a ak áno, tak za akých podmienok. Toto budeme mať v nejakom hutnom materiáli, tak následne pôjdeme na ústredný krízový štáb a ten bude mať to posledné slovo, že či pôjdeme do toho a akým spôsobom to budeme realizovať. A tie profesie, viete povedať, o ktorých sa uvažujeme? Rozprávali sme o všetkých profesiách, ktoré budú potrebné, ak by náhodou táto situácia bola veľmi vážna a potrebovali sme povolať jednotlivých zamestnancov v rámci tých profesí. Takže tu hovoríme v prvom rade o zdravotníkoch, hovoríme o policajných službách, hovoríme o sociálnych službách. Čo sa týka počtu učiteľov v nejakom rizikovom veku, tak náš inštitút vzdelávacej politiky momentálne dáva dokopy dáta. Dnes po obede ich budeme mať. Ak budú naozaj v takom stave, tak ich veľmi radi zajtra alebo v priebehu nasledujúcich dní aj zverejníme. Ja nechcem teraz odhadovať, ale máme veľmi dobré systémy v školstve, ktoré stoja milióny, tak dúfam, že tieto informácie budú veľmi korektné a práve tieto informácie majú byť aj podkladom, na základe ktorých sa bude tá pracovná skupina rozhodovať, že ak má prísť k nejakému variantu, tak akého objemu žiakov, akého objemu študentov a učiteľov sa to týka. Neodporúča nejaké pendlovanie po krajine, presúvanie sa, mali by sme byť doma, ale po veľkej noci sa má začať vysťahovanie internátov mlyny, možno nejakých ďalších, pretože sú tisíce ľudí, ktorí predpokladám, že budú pendlovať po tej krajine. Nie je to, že hneď deň po Veľkej noci má nastať nejaký posun v rámci internátov. Tu sa koordinujeme naozaj aj s rektorskou konferenciou a s jednotlivými rektormi alebo s vyššími územnými celkami a so županmi a bude to veľmi koordinované a bude to z ich strany nejakým spôsobom usmerňované, aby naozaj nenastalo nejaké posúvanie mladých ľudí a študentov a žiakov po celom Slovensku. Musím povedať, že aj toto bola určitým spôsobom téma, ale nie je to jasne predebatované. Viete, že dnes o 14. hodine bude vláda, kde sa bude aj rozhodovať o tom, aké vlastne budú tie opatrenia, ktoré nás nasledujúce dni čakajú, a od nich sa potom budú odvíjať aj opatrenia, čo sa týka internátov. Či máte nejaké pripravené návody? My tieto pripomienky zo strany rodičov vnímame a sme si ich vedomí, len v tomto prípade je treba rešpektovať aj autonómiu škôl. Čo zásadne odporúčame školám je, aby sa jednotliví učitelia zladili v tom, aký komunikačný nástroj používajú, a zároveň, aby si ustanovili triedného koordinátora, ktorý optimálne, aby to bol triedny učiteľ, aby bol jeden učiteľ na škole informovaný o tom, aké všetky typy zadaní prúdia k jednotlivým žiakom. Tieto odporúčania už sú zverejnené na portáli Učíme na diaľku a budeme ich ešte ďalej vysvetľovať a snažiť sa šíriť tak, aby sa dostali k tým jednotlivým učiteľom a školám a diskutovať s nimi o tom, či je to možné. Ale to odporúčanie z našej strany je jednoznačné, koordinovanie poskytovať žiakom tie zadania, tak aby sme ich naozaj nepreťažovali, respektíve rešpektovali tú situáciu, a zároveň zvoliť si optimálne jeden komunikačný nástroj smerom k rodine a k žiakovi.
Ide o usmernenie. Čiže je to povinné pre všetkých voličov? Áno, usmernenie má záväzný charakter, pričom niektoré z tých opatrení sú formulované ako usmernenia a niektoré skôr ako odporúčania pre školy. Toto je asi najčastejšia otázka, ktorú dostávame na tlačových besedách, ale ktorú ja dostávam aj v mailoch, SMS-kách cez všetky ostatné portály. Musím povedať, že dnes ráno som si aj písal s pánom ministrom, kolegom z Českej republiky. Máme si popoludní telefonovať, aby aj on mi vysvetlil, že akým spôsobom chcú realizovať jednotlivé úkony. Ja mu vyslovím naše predstavy, ale skúste nás chvíľu ešte nechať pracovať, pretože nás čakajú 3 mesiace do konca ukončenia školského roku. My sme povedali študentom, že jednu časť rušíme už teraz, to bola tá písomná časť, tú druhú časť ostáva stále otvorená a my sa budeme snažiť čo najrychlejšie to vyriešiť, tak aby sme ukludnili ich nejaké potreby alebo požiadavky. Ja to ale vždy beriem z tej pozitívnej stránky, že som veľmi rád, že študentov zaujíma, že kedy budú mať maturitu, lebo očakávam, že sa stále veľmi učia, tak ešte chvíľočku zotrváme v tom, aby sa učili a potom povieme, ako to bude prebiehať. Pani riaditeľka komunikovala s mobilnými operátormi, tak ona má presnejšie informácie. Tie jednania stále pokračujú, okrem akoby zohľadnenia počtu a nie len žiakov, ale aj učiteľov, ktorých sa to týka, tak je dôležité vymyslieť aj to technické riešenie. V tejto chvíli si iba dovolím oceniť veľmi konstruktívny prístup a ochotu mobilných operátorov, ale k riešeniu a k nejakému finálnemu rozhodnutiu sme ešte nedospeli a budeme vám to spoločne s nimi prezentovať. Tie formy môžu byť rôzne. Dôležité je, aby to slovné hodnotenie, respektíve tá spätná väzba, teraz v čase prerušeného vyučovania v školách, bola naozaj konštruktívna pre to dieťa. Aby mu pomáhala, aby ho navádzala v tom, čo má, aké chyby odstraňovať, na čom pracovať a čo sa mu naozaj darí a aby to dieťa motivovala, pretože naozaj si musíme priznať, že nás čakajú ešte 3 mesiace pravdepodobne v tomto stave a je dôležité vlastne tých žiakov udržať s nimi kontakt a udržať ich aj v nastavení, aby doma pracovali. Aby sme nerezignovali na to vzdelávanie, pretože naozaj tá dostupnosť vzdelávania musí byť zabezpečená pre všetky deti teraz, aj keď máme rôzne podmienky na to. Naozaj nám dajte chvíľočku času. Nechcem zavádzať verejnosť, týka sa to desiatky tisíc mladých ľudí a nech by som teraz vyslovil čokoľvek, tak by to mohlo spôsobiť veľké nepríjemnosti. Budeme veľmi rýchli, my sme sa dohodli, že do konca budúceho týždňa budeme mať ujasnené tieto varianty aj v rámci nášho tímu, ktorý je vytvorený, aj v rámci ústredného krízového štábu a následne by sme to oznámili. Ak mi dovolíte ešte nakoniec jednu prosbu, pretože táto situácia je veľmi náročná aj zo strany učiteľov, aj zo strany rodičov, tak ja, ak teraz nás pozerajú mladí ľudia ako študenti a žiaci, tak ich chcem poprosiť, keby zobrali do ruky mobilný telefón alebo mail a napísali svojmu učiteľovi, že mu ďakujú za to, že takýmto spôsobom zvládame celú túto situáciu. A ak nás pozerajú učitelia alebo riaditelia, prosím vás, zoberte tiež do ruky telefón alebo mail a napíšte rodičom a tiež ocente ich prácu, že zvládajú to, čo musia doma zvládať ešte po zamestnaní a práce. A myslím si, že takýmto spôsobom sa všetci dostaneme na jednu loď a túto situáciu spoločne zvládneme. A ja vám všetkým za to ďakujem.